Frachlic a som tu na novom serveru, sa volá, neviem jak, ale sme na Skyblocku, ešte vidím mám nový skin, takýto. A už viem, že dlho nebol dlho Minecraft, tak, lebo mám zlomený kotník, tak som bol v nemocnici, viete, preto aj, to nevadí. Som tu na Skyblocku, tak si počkáme sapling. Bude sapling? Sapling! Sapling! Kde je sapling, kde som mŕtvy? Alebo si musíme reštartnúť. Jak? Sapling! Jubi, fajne. Aspoň 2 saplingy. Nič. Jaj! Nič. 2 saplingy. Super! Tak. Ešte toto si rovno dáme. Tak. Super. Spravíme si pracovný stolík. Prvé. Spravíme drevený krompáč. Tak, super. Sadíme si napríklad, to bude tento prístroj na kusu, takže raz, 2 a počkajte, spravíme si raz, joj, ešte, tak, tu, tak, ešte tu a tu, super, a lava a icíček si tu dáme pekne, tak, a lava, fajne, teraz ešte, tak, super, a máme to, je to ľahké. Dobre, toto nám teraz nebude trebať, ešte toto spravíme, tak super. Teraz sa naťažíme koustom. Aspoň 3, tak som musel zúť potom nejakú hradu, a to spravím potom. Takže, a teraz dneska to budú také základy. Napríklad, budeme si vyrábať všeličo, no spravíme aj domček, jak sa nám to stihne. Tak, raz, 2, aha, nie. Prvé, čo nám bude trebať, spraviť si motiku, presne, lebo to nám bude veľmi trebať. Tak. A neviem, kde to spravíme, tu mám teraz také základní, takže tu tam asi bude voda dosiahne 5. Takže dosiahne 5 blokov, takže tu musíme spraviť takto, počkajte takto. Takže dosiahne 5, ale mám ešte jeden ice. Takže to bude tak asi na konci, takže raz, 2, tu nie je hlina, tu je hlina, super, ešte toto, to si dáme teraz tu a tu, nie. Voda ide tu, čo by sa nespadli. Hlína nám veľmi bude, počkať. Aha, jaj, ale nie. Aj to nám potreba. Raz, aj 2. Zaraz, že toto, no to teraz tak bude, no skľudne. Tak a tak, no. A toto voda bude nám trebať
cobblestone. 6 cobblestone. Raz, 2, 3, 4, 5, 4, 5, nie, 6, fajnie. Tak. No i robimy. Co to nie idzie? Tak. A woda by mała... Tak. Tak. A, fajnie, że idziemy. Tak, tak, tak. O, to są co? Ještě z tejto strany. Tak to dać. A nie, to zrobimy teraz z drzewa. Albo z cobblestone, to potem. Albo raz, 2, 3. Takže 3. Cobblestone już trzeba. Raz, 2, 3. 3. 3. Takže raz, 2, 3. Takže ještě ještě 2. Raz. No i raz. Raz a 2. Super. Tak. Chcemy być... Aj. No. Ježiš Maria. On sa to za mňa zmestí. Som to prekladal. Takže to musím zrieť na toto. Na toto, ohej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ježiš. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Nie! 6. No. Tak, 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 tak. O, czasem to się działo. Tak, tak. A, no to tak, tak, tak. A mamy niekoniecznie zrobić. Nie. Jeszcze nie. Musimy jeszcze jedno. Nie ma nic to jedno. Także to byśmy mali. Tu skoczymy. Tu damy to, a tu damy melon. Dobra, a jeszcze lepsze? Nie. Hej, kaktus. Kaktus to by miało być tu stroje. Hej, presne. Super. Są to jeden. A tu damy ten. Nie, poszli do tego. Nie, чуть nie. Ja wiem co. Się potem pokojnie nadaczę. 8 minut. No, to potem też sprawdzam wszystko. Nie, Boże mój. Tak. No, a co byśmy potrzebowali? Gotuje. To co nam rastie? Co nam by to dało? Ja wiem. Lopat. Proszę moja, tak. Tak, lebo... No, prdele, ne. Takže na to bude treba tak spraviť. Tak.
Tak, hejda. I takto, no teraz to. A potom spravíme, čo tu zaraz robí. Toto tiež ešte potom to. To tiež ešte potom. Toto tiež potom, toto tiež potom, toto. Aj toto, možno ešte teraz. Tak. Dobre, ešte to pozorujem. Teraz nakopím. Čo? No, ja teda neviem, tak sa. Koľko máme FPS? No, 17. To by malo ísť. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 a to je hlavné miesto. Takže tu. Ježiš. Komu sa neškodil. Nevadí. Hlina náhodou, že to treba. Ne. Takže toto je koniec. Nezabudnite, že sa tento diel líbil, nezabudnite dať like, koment, po prípade odber. A ak chcete, že by som mal ďalšie video, tak prosím aspoň jedno video, čo by malo aspoň tak 20 pozretí, alebo 30, to je jedno, a aspoň tak 10 lajkov. Ďakujem. Čaute, majte sa, užívajte. Čaute.